taký človek, predstavte si, on sa tak vydá na takú dlhú cestu, aby spoznal niečo, čo ho možno presahuje, a spozná to takým spôsobom a takým spôsobom ho to presiahne, že vôbec nevie, kedy sa vráti domov. Teraz je v Indii, stále tam niečo hľadá, stále tam nevie nájsť. Domov sa mu nechce, lebo už všetky zväzky, akože, viete čo? Spretrhal, tak to by som to aj možno aj riskol. Spretrhal. Nic už tak počkal, že ho sa vráti na tým. Nie. Pozerali městem, moci kávy na snu, skoro 40 smutá, zrcadlový. Šedý plášť jak myš, prostě dobrý člověk víš, zde slouží. Na zemi se houpá, štěpkou máchá, jak chvátá. Říká, že má